Je tu ďalší diel série Programujeme s Yetim, ďalší diel podsérie React.js a Codery. Venujeme sa tu tréningu, úroveň nižšia, stredná úroveň, kapitola tlačidla, level číslo 2. Na rozdiel od minulého levelu, kde bolo možné prepnúť to tlačidlo iba raz, tento raz to bude prepínacie tlačidlo. Takže budeme môcť odhalovať detaily pre daného pretekára alebo ich skrývať po kliknutí na tlačidlo. Opäť používame triedu, ktorá rozširuje triedu React Component. Máme tu konštruktor, voláme konštruktor nadriadenej triedy, čiže React Component. A pripravíme si tu stav. Na úvod budú tieto detaily skryté. Takže stav nastavíme na false. To je tu vlastne jediná možnosť, takže možnosť false. Všetky ostatné možnosti sú pravda. Metóda renderovanie, ktorá musí vrátiť to, čo sa bude renderovať. Bude sa to renderovať na úvod a potom aj po zmene stavu. No a ten stav nám zmení kliknutie na to tlačidlo. Máme tu už vypravenú tú šipkovú funkciu, aj metódu setState, dokonca aj tie množinové zátvorky pre ten objekt, takže nás zaujíma iba vnútro. A tento raz to budeme meniť. Ak to bude false, zmeníme to na pravdu, ak tam bude pravda, zmeníme to na false. A to použijeme tento operátor negácie. No a toto už len je nápis na tom tlačidku. A ak ten stav bude viditeľný, ak ten stav bude pravda, operátor AND, tak sa toto zobrazí. Operátor AND funguje tak, že ak je prvé nepravda, tak sa končí. Vtedy sa nezobrazuje nič. Ak je prvé pravda, to znamená, ak je nastavená viditeľnosť na pravdu, tak sa potom zobrazuje to druhé, pretože o výsledku pri operátore AND rozhoduje tá druhá hodnota. V prípade, keď je prvá pravdivá, pretože môže nastať stav 1-1, pravda, pravda, výsledok pravda, alebo 1-0, výsledok je pravda. Zatiaľ čo, keď prvý operátor bude nepravda, už jasný výsledok, že to bude nepravda, pretože nepravda, nepravda dáva nepravdu, nepravda, pravda dáva tiež nepravdu.